Ježišmária, dneska je to taká nuda. Brácho, poďme si zapaliť na ihro. Po okolí sa pohybujú dva nebezpeční vrahovia, dávajte si na nich pozor. Hej, kúkal si dneska správy? Až som bol rytmus, alebo čo? Ne, že vraj sa tu potulujú nejakí dvaja vrahovia, čo keď sem dojdu? No ježiš, porad, sem prišli by. Hej, počula si to? Vážne, a čo keď sem prišli? Dobre. Ty kokos, ja nevidím Kika, oni asi dostali. Musím ma to rýchlo vypadnúť. Ježiš, krávi, oni nám tu uverili, že sme mŕtve. Poď, zabi. Ježiš, dobrú prácu sme dneska vykonali. No, dobre sme to spravili. Tak ja zajtra zabijeme.